Takže, dobré a milé ráno, je 1.1.2017. Všetko dobré do nového roka a dúfam, že ste naozaj vykročili tou najsprávnejšou nohou do tohto nového roka. Určite ste plní očakávaní, úplne plní ste predsavzatí nových cieľov. A ja som si pripravil iba jeden cieľ na tento rok, alebo teda minimálne na tento prvý mesiac, a to je uceliť moje ranné vstávanie do jedného bloku. Ako som spomínal, ide mi hlavne o to urobiť niečo zmysluplnejšie. A pre mňa to zmysluplné bude to, že začnem robiť 6 ranných rituálov podľa knihy Zázračné ráno alebo Morning Miracle. No a poďme na to. Už nám nič nezostáva. Môj prvý rituál bude meditácia. Jednoduché cvičenie. Zameriavam sa iba na svoj dých. A dávam si na dnes ráno takých 10 minút, takže vidíme sa o 10 minút. Čaute. A týmto sa dostávame ku môjmu druhému rannému zvyku, a to je cvičenie. Takže ja som robil si už nejaké rozťahovačky, lebo to robím každé ráno predtým, ako sa zobudím. No ale dáme si dnes 10 kľukov, 10 sedov ľahov, 10 drepov a uvidíme, čo nám ešte ide. Tak poďme na to. No a týmto ukončím moju prvú sériu. Čaká ma ešte jedna, ale my sa vidíme pri treťom cvičení ráno alebo treťom rituále. Čaute. Takže, tretie cvičenie, úplne jednoduché. Napísať pár vetami alebo v odrážkach, čo som pekne zažil včera, za čo som vďačný. Napísať si taký trošku denní, takú rekapituláciu, a ja si k tomu pridávam však, že aké sú moje cieľe na dnes. Chcem ich totiž to použiť do mojej vizualizácie, takže úplne jednoducho, ja najradšej používam obyčajnú ceruzku. Moji známi a môj kamarát Michal vie veľmi dobre, že ceruska to je môj malý fetiš. A úplne jednoduchý blog na zapísanie. Rozdielte si to prípadne na dve polovice, zapíšte si, čo ste prežili nádherného, čo sa stalo vlastne včera, opíšte si to a následne napíšte si, čo by ste chceli urobiť tento deň. Tak poďme na to. Dobre, takže napísané máme, jednoducho zhrnutie, čo sa včera stalo. Na druhej strane papiera som si napísal pre dnešok iba 3 body, čo chcem dnes urobiť, a poďme na tú vizualizáciu. No, takže vítajte pri mojej vizualizácii. Ja som sa teda rozhodol, že vizualizáciu budem robiť na mojom balkone, nakoľko je tu čerstvý vzduch, ráno to vždy aj osvieží. A zobral som si teda môj
zoznam toho, čo dnes chcem robiť, dnes chcem dosiahnuť. A pri tomto nádhernom výhľade si to idem teda rýchlo zrekapitulovať. No rýchlo. Budem na to myslieť, budem si to vizualizovať, ako to naozaj dnes dokončím a trošku si zrekapitulujem ešte ďalší deň. Dobre, takže môjim 5. zvykom ranným budú afirmácie. Keďže je to niečo, čo vás má naštartovať, má vám dať nejakú novú silu, má vám nejakým spôsobom alebo niečím vás inšpirovať, odporúčam si to napísať a prvých pár dní to minimálne aspoň čítať a dajte do toho najväčšiu energiu, akú sa dá. Skúste sedieť, stáť pri tom vystretí, hovorte to do zrkadla, hovorte to napríklad do telefónu, tak ako to robím ja, natočte si to pre mňa za mňa a potom si to púšťajte, ale dajte naozaj do toho čo najviac energie. Ja som si pre vás pripravil takúto krátku afirmáciu, ktorú som si povedal, že dobre, od dnešného dňa budem stále zlepšovať. Tak poďme na to, preto teraz vám ju prečítam. Ja som, kto som svoj vnútorný hlas. Verím, že svojím príkladom pomáham ostatným. Bojujem za správne veci a za to, čo chcem. Práve tu a práve teraz sa zbavujem svojich starých zvykov. Minulosť nezmením. Na budúcnosť sa môžem pripraviť a jedine prítomnosť viem ovládať. A práve preto sa budem tešiť z každého momentu, ktorý dostanem. Ja vám teda ďakujem. Mojím posledným zvykom je čítanie a s tým vás už nebudem zaťažovať len z toho dôvodu, lebo asi sa na mňa nechcete pozerať veľmi, ako čítam, ale to nevadí. Vybral som si knihu Ako získavať priateľov a vplyvať na ľudí od Dela Carnegieho. Táto kniha je vynikajúca v tom, že má 30 kapitol, na každý deň jedna. Budem to alternovať s mojou ďalšou knihou, ktorú som dostal na Vianoce od Elon Musk, jeho biografia, vynikajúca kniha. No a uvidíme sa zajtra, takže pekný deň vám ešte prajem a hlavne nezabúdajte, vykročte do nového roka to správnou nohou, je 1.1.2017. Vidíme sa zajtra. Čaute.